Tak pokračujeme v našom aj bádaní, premýšľaní, možno aj trápení nad Evanjeliom svätého Marka. Stále pripomíname, že nerobíme systematický exegetický výklad textu. Skôr sa snažíme objavovať v Evanjeliu v rôznych jeho výpovediach stále nejakú tú podstatu, základ pre našu vieru. Vieme, že tým základom je tajomstvo Ježiša Krista, jeho kráľovstva. Je tým tajomstvom to, že Ježiš bol daný ako zmierna obeť za naše hriechy. A v istej obmene, v rôznych situáciách, výpovediach sa v podstate stále tento základ kdesi vynára. Minule sme niečo hovorili o probléme ľudského šťastia, ako niekedy sa dostávame do takého ťažkého rozhodovania, že si uvedomujeme, že možno nemôžeme mať všetko naraz a že niekedy musíme priniesť aj obeť, aby sme získali Božie veci. Nie je to vždy ľahké, je to vec osobná, nedá sa to nejako nalinkovať, každému to dať nejako ako predpis. Myslím si, že nasledovanie Krista je osobná vec, taká osobná, Pán to aj od človeka osobne žiada. Vždy krok za krokom možno nejakú obeť priniesť, aby človek išiel dopredu. Pamätám si raz, keď som prežíval také ťažšie rozpoloženie, zdalo sa mi, že som veľa vecí už opustil, stratil postupne. Postupne, keď žijete v nejakom stave, na začiatku sa odkloníte od tých vecí, ktoré ste kedysi robili ako svetský človek. Po nejakých 10, 15, možno 20 rokoch, 20 rokoch zistíte, že ste sa dostali už ďaleko od tých vecí, ktoré ste kedysi robili alebo mohli mať, dneska už sa k nim nedá vrátiť. Zdá sa, že niektoré veci, pre ktoré ste sa rozhodli, častokrát nám akoby unikajú, niekedy utekajú a človek si uvedomí, že možno veľa vecí, ktoré opustil, už dneska iní ľudia vybudovali, on už sa k tomu nevie pridať, môže ísť len dopredu. Ten život prináša stále nové problémy, prináša nové boje, zápasy, aj nové obete. A ak som sa raz tak modlil v takomto stave nejakom a som musel veľa vecí akoby znášať, možno v kľude, v pokoji, odpúšťať, byť trpezlivý aj so sebou, aj s ľuďmi. A keď som sa pýtal Pána, tak v modlitbe niekedy to príde tak náhle, akoby človek to nemá ako výsledok nejakého svojho uvažovania, ale ho skôr zaskočí rýchlosť a možno aj zjavnosť tej odpovede. Tak som sa raz zrazu tak Pána, kde si v srdci opýtal pri takejto bolestivej modlitbe kvôli problémom, ktoré som prežíval s pastoráciou a s tými všetkými vecami. A som sa tak zrazu opýtal, že Pane, že koľko až mám trpieť? A v momente som počul na túto moju odpoveď, na túto moju otázku v srdci, že to záleží od teba, koľko pripustíš. A vtedy som si uvedomil, že veľa vecí stojíme pred nejakou výzvou a je vždy na nás, či sa rozhodneme ísť ďalej. Je to stále tak. Čiže Pán povedal, že to záleží na tebe, koľko pripustíš. Čiže my stále vieme niekde, že sme k niečomu vyzvaní a niekedy sa snažíme to zadúpať v sebe, aby sme to nevideli, tváriť sa, že je všetko v poriadku a predsa nám to niekedy nedá spať. Takže bojujeme o tú svoju vieru. Máme také svetlo, možno aj v takom prirodzenom uvažovaní, že ideme dopredu životom, vo svojom živote kráčame vpred, aj tak mnohé veci, aj keď sa ich snažíme zachrániť, aj keď sa snažíme ich udržať si v rukách a nepopustíme, neprikloníme sa k Bohu, ale zachránime si svoje ľudské šťastie, tak musíme priznať, že toto ľudské šťastie aj tak strácame. To raz povedal Pán Ježiš na jednom mieste, že kto si chce zachrániť svoj život na tomto svete, tak stráti ho. A kto stráti svoj život pre mňa, nájde ho. Čiže je to vec, na ktorú musíme každý z nás prejsť tým bojom, tým uvažovaním. Niekedy nás Pán nechá roky na jednom mieste čakať. Niekedy s nami nevyrieši nejakú vec aj roky, aj 10 rokov, kým nedozrel čas a urobíme ten krok a tak ďalej. Čiže pokračujeme tam, pohybujeme sa v 10. kapitole Marka. Pán Ježiš prežíval situáciu s mladíkom, ktorý ho žiadal o večný život a napokon sa rozhodol ho nenasledovať.
A vtedy Pán Ježiš si povzdychne, to v 10. kapitole, 23 verža ďalej, že veru, že Ježiš sa rozhliadol po svojich učeníkoch a takto im povedal. Treba si všímať tie poznámky k tým rôznym situáciám, že Ježiš sa rozhliadol po svojich učeníkoch. Čiže premeral si ich všetkých, proste videl, že je to vážna situácia, že sú možno aj zaskočení a že majú možnosť toho aj obavy alebo strach. A tak im povedal, že ako ťažko vojdu do kráľovstva Božieho takí, čo majú majetky alebo bohatstvo. Hej. Čiže Pán Ježiš vedel, že toto je ťažká situácia pre nich a že ťažko toto nejako prijímajú. A tam sa hovorí ďalej, že oni sa ešte väčšmi zadivili a hovorili si takto. Ktože potom môže byť spasený? Na toto sa chcem zastaviť. To je významné slovo. A Ježiš im na to, Ježiš znova na nich pohliadol, v tom Ježiš pohliadol na nich presne a povedal im, u ľudí je to nemožné. Nie však u Boha, lebo Bohu je všetko možné. Čiže vidíme, že učeníci mali istý taký predpoklad, bolo to aj možno prirodzené, že videli ľudí, ktorí boli seriózni. Napríklad, keď si predstavíme, vymyslím si človeka, nejakého Američana, ktorý má dobre zázemie, študuje na Harvarde, potom pracuje v kongrese, alebo je nejaký právnik, dobre zarábajúci, má dobre vychovanie, nosí slušné oblečenie a potom zrazu sa, kde si stiahnete na ulicu niekde a vidíte ľudí, ktorí sú stratení tam. Majú zlé zázemie, možno toho syn nejakej prostitútky, ktorá bola na heroíne, vyrastol na ulici, otec pre ňo je neznámy, hej, čiže vidíme tie rozdiely východiskové ľudí. Čiže dá sa povedať, že človek, ktorý má dobré zázemie, má dobrú výchovu, má dobrých rodičov, ktorí sa o ňo starajú, má možno bohatých rodičov, zabezpečia mu nejaké dobré vzdelanie, dobre vzdelaný človek, dobre oblečený človek, dobrú prácu vykonávajúci človek sa nejakým spôsobom buduje, formuje sa. Svoje deti potom vychováva, dáva ich na rôzne krúžky, možno do súkromnej školy, možno do jazykovej, aby z nich niečo bolo a tak ďalej, čiže investuje do nich. Je potom pochopiteľné, že ľudia, ktorí sú možno z nejakých chudobných pomerov, bezradných pomerov, z nejakého okraja spoločnosti, možno z vidieka niekde, tak pozerajú na týchto ľudí naozaj s takým obdivom, možno s predstavou, že sú o niečo lepší. A myslím si, že takto mohli mať aj učeníci, ktorí keď boli v situácii, že s Ježišom komunikoval bohatý mladík, dobre oblečený, dobre slušne vychovaný, zachovávajúci zákon, vyrovnaný psychicky, mentálne, hej, taký distingovaný. A oni možno nejakí takí priemerní ľudia, nie chudobní, možno neboli úplne chudobní, keď lovili ryby a mali živnosť, tak možno, že dreli denne a možno, že len z ruky do úst, ale neboli to trhani nejakí, ale boli to ľudia z Galilei, čiže nie z tej elity nejakej, z Moskvy, z Prahy, z New Yorku, Ríma. Boli to ľudia z okraja niekde, možno poviem, nechcem podať presne, aby sa niekto nejako nedotkol, neurazil. My vieme o týchto predstavách, napríklad západ, ľudia na západe podceňujú nás z východnej Európy, sme pre nich Ostblok. Sú zvyknutí na to, že samozrejme nejakí ľudia naši sa presadia vo lepších prácach, ale sú zvyknutí na to, že ľudia z východu robia šľaké roboty za menej peňazí. Tak zase my sme zvyknutí, že prichádzajú ľudia z Ukrajiny a tak sa niekedy stavia, že v tej spoločnosti človek sa cíti byť možno významnejší, iných pokladá za menej hodnotný. Hej. A zase tí ľudia z tých menších okrajových spoločností sa vidia možno v nejakom sne tých, ktorí dosiahli úspech, ktorí sú z tých lepšieho prostredia. Čiže v takejto situácii tí učeníci pozerali na toho mladíka a keď Ježiš vysvetlal, že ako ťažko vojdu bohatí ľudia, to znamená tí slušní, dobre zachovajúci zákon, všetko majúci, dobre vychovaní, o ktorých mali predstavu Židia, že keď sa im dobre darí, tak Boh im žehná. Hej? A Ježiš povie, že ako ťažko vojdu do Božieho kráľovstva takí, čo majú majetky. A vtedy sa hovorí, že sa učeníci tomu zadivili. Čiže nemali tú revolučnú náladu, tú marxistickú, socialistickú, komunistickú, ktorej, kde si jej základom je nenávisť alebo závisť. Hej. Tá nenávisť tých chudobných ľudí, ktorí nenávidia tých bohatých, lebo majú predstavu, že za ich chudobu môžu tí bohatí, ktorí ich zdierajú. Oni mali trošku inú výchovu, nemali toto revolučné marxistické hnutie v sebe, ktoré máme aj my niekedy plné závisti takej, voči ľuďom a takej skrytej nenávisti, len preto, že sa majú lepšie. Ale oni proste videli v tom, že im Boh žehná, pretože sú asi spravodliví. A
oni sa zrazu zadivili a pýtajú sa, že kto môže byť potom spasený. Keď sme hovorili kedysi o tom, čo je to byť spasený, že týka sa to večného života, týka sa to smrti, týka sa to odpustenia hriechov. Hej. Kto potom môže byť spasený? Kto má to prednostné miesto u Boha? Môžeme sa takto nejako pýtať. A vtedy Ježiš povedal ten významný výrok, ktorý by mal stále rezonovať v našom živote, prečo si máme vlastne Pána hľadať, prečo si ho máme vyvoliť, prečo máme za ním ísť, prečo sa nemáme báť, alebo nejako báť aj to, že priniesť obeť, že niečo stratíme, aby sme získali to, že sme bližšie Pánovi, je to, čo povedal Ježiš, je to kapitola 10 konkrétne a verš 27. V tom Ježiš pohľadol na nich a povedal im, u ľudí je to nemožné byť spasený. Jedne je to z ľudskej síly, nie však u Boha, lebo Bohu je všetko možné. Hej. Čiže Ježiš jasne povedal, že človek nemôže byť spasený ničím, čo vie on vyprodukovať. Nemôže byť spasený pre svoj charakter, nemôže byť spasený pre svoje vzdelanie, nemôže byť spasený pre svoju úroveň spoločenskú a nemôže byť ani spasený pre svoj majetok, ktorý má. Čiže sú také dve veci, ktoré nás môžu niekedy rezonovať. Snaha mať majetok, pretože nám dáva pocit bezpečia. Čiže aj to je taká forma spásy. Mať pocit, že všetko mám, to znamená, že nič mi nebude chýbať. Všetko si viem kúpiť, všetko si viem zaistiť. Čiže človek prirodzene túži všetko mať, má strach, keď má nejaký nedostatok. Bojí sa možno, že nebude dobre žiť. Chudoba človeka, nedostatok peňazí prináša kriminalitu, prináša nenávisť, prináša strach o život, rozbíja niekedy vzťahy. Hej, to je pravda. A na druhej strane máme túžbu byť poistený nie len majetkom, ale napríklad nejakým dobrým akoby dobre zapísaný u Boha. Mať to také poistené u Boha, že sme dobrí kresťania, plniaci si zákon, plniaci si povinnosti. Hej, Ježiš povie, že nie je to možné takýmto spôsobom. To znamená, spasa sa nedá zarobiť, nedá sa zabezpečiť ľudským spôsobom. Hej. Je to jednoducho aj preto, že pravdepodobne nie vždy, alebo vo všetkom, ale aj preto, nie každý človek je rovnako na tom. Bolo by to nespravodlivé, keby Boh dal to najpodstatnejšie, to znamená odpustenie hriechov a večný život, keby Boh toto dal na nejakých ľudských možnostiach a zásluhách, tak boli by na tom niektorí horšie, boli by na tom niektorí, ktorí nemôžu byť na tom lepšie. Sú ľudia, ktorí majú dobrú výchovu, sú ľudia, ktorí nemajú dobrú výchovu, sú ľudia, ktorí majú dobré podmienky pre rast, iní majú ťažké podmienky pre rast. Sú ľudia, ktorí majú rôzne dispozície a schopnosti, napríklad talent taký prirodzený. Sú ľudia, ktorí možno na to nemajú, sú na tom slabšie. Dosť už, že táto spoločnosť, svet k ľuďom nedokáže byť spravodlivá a uprednostňuje tých silných, úspešných, snaživých, inteligentných, takých cieľavedomých. Hej. Keď spoločnosť ľudská na tomto bazíruje, vytvára ako prostredie nespravodlivosti, tak ešte keby Boh bol taký, že bude stavať na tom, čo človek dokáže, aký je, tak to už by človek nemal žiadne východisko, nemal by v podstate žiadnu šancu, ale Boh urobí veci tak, že ich prispôsobí tým najslabším. To znamená, že aj ten najslabší človek má možnosť prísť do Božieho kráľovstva. Aj ten najposlednejší človek vie urobiť to, že vie byť spasený. Aj ten najposlednejší človek. Lebo Boh to nepostavil na ľudských možnostiach, je to ľuďom nemožné, je to taký dar, je to taký stav, do ktorého človek nemôže prísť. Je to ako keby sme mali lietať a nemáme krídla. Jednoducho sa to nedá. Alebo mali by sme žiť v mori, ale nemáme žiabre. Jednoducho sa to nedá. A preto povieš, že je to možné len Bohu. Bohu je všetko možné. A zase sa vraciame k tomu, že prišiel Ježiš Kristus ako zmierna obeť za naše hriechy, prišiel hlásať evanjelium, aby ľudia videli, aký je Boh, aby sa odvrátili od svojej sebestačnosti, nielen od svojich zlých skutkov. Pokánie neznamená v tomto prípade len sa polepšiť, ale sa úplne obrátiť. To znamená uvedomiť si, že spása je v Ježišovi Kristovi jedine. Jedine v ňom, v jeho moci je naša spása. Je zvláštne potom, že v nasledujúcom texte, ktorý za tým pokračuje, učeníci zase riešia, hoci Ježiš rieši tam veci, ktoré hovorí sa, že stúpali cestou do Jeruzalema, Ježiš
zase nejakým spôsobom im začal vysvetľovať, že bude ponižovaný, zabijú ho, pľúvať budú na neho a tak ďalej. A proste zatiaľ, čo Ježiš toto vysvetľoval, že toto bude cesta spásy, jeho slabosť, jeho poníženosť, ale Boh nás cez jeho utrpenie a smrť vykúpi, tak oni zase riešili tie ľudské veci. To znamená zase tie ľudské veci, že niekto je dobrý, niekto je schopný, niekto je dobre postavený, niekto je snaživý. Zase riešili, kto z nich je väčší. Čiže uvidíte úplne, kde si paralelne vedľa seba idú dve cesty, ktoré sa nikdy nedajú spojiť. Cesta Ježiša Krista a ľudská cesta. A Ježiš vlastne musel na to reagovať, že musel povedať, že proste kto chce byť prvý, musí byť posledný a tak ďalej. A zrazu sa hovorí, že tak vošli do Jericha. Čiže toto sa dialo cestou. Ježiš stretol najprv mladíka, Ježiš tam hovorí o deťoch. Potom zrazu sa hovorí o tom, kto môže byť spasený. Ježiš hovorí, že ľuďom je to nemožné. Potom zase idú, kráčajú a oni sa dohadujú o tom, kto z nich je väčší. Až došli do Jericha. Tak vošli do Jericha. A keď so svojimi učeníkmi a s preveľkým zástupom odchádzal z Jericha, sedel pri ceste slepý žobrak Bartimej, syn Timejov, či Bartimajos, syn Timejov znamená, Bar je syn. Ten, keď sa dopočul, že je to Ježiš z Nazareta, čiže konkrétna postava občan, konkrétny Ježiš z Nazareta, začal kričať a volať: Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Treba povedať, že keď sa povedalo, že zmiluj sa, znamenalo, že ten niekto má niečo v sebe, čo záleží od neho a ten druhý to nevie mať bez jeho vedomia. Napríklad odpustenie, zmilovanie sa. Napríklad je, keby žiadal pána, aby ho nepotrestal, ale mu odpustil, trebárs. Čiže keď slepý Bartimej kričal na Ježiša z Nazareta, na občana Izraela, človeka, a kričal na ňo, že syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou, bolo to jasné deklarovanie, že verí, že Ježiš je Mesiáš. Toto bolo problém. A preto sa hovorí ďalej, že mnohí ho okríkali, aby mlčal. Ale on tým hlasnejšie volal: syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Čiže okríkovali ho mnohí: buď ticho, čo blbneš, človeče. Budú problémy z toho. Veď viete, že na Ježiša bol vydaný zatýkač. V Synedrium, v Janovom evanjeliu sa hovorí, že sa uznesla sa veľrada. Že každý, kto by Ježiša uznal za Mesiáša, bude vyobcovaný, vylúčený zo spoločenstva veriacich, zo synagógy. A tento blázon tu na začal kričať, slepý, ktorý nič nemal, proste bol úplný žobrák. Nevieme, či oslepol neskôr, alebo sa narodil slepý, to nevieme. Ale pravdepodobne poznal písma, bol Žid, poznal písma o Mesiášovi a počul, čo sa deje v Jerichu. A zrazu, keď počul, že Ježiš je jeho blízkosti, že tam ide, chytil sa tej šance a začal kričať: Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. A ostatní dostali strach, si hovorí, nech neblbne, lebo zbudí zbytočnú pozornosť, dostaneme to nejaké problémy, obvinia nás za Ježiša tiež. A zrazu sa hovorí, že, to je zvláštne, a zrazu sa hovorí, že na to sa Ježiš zastavil a povedal: zavolajte ho. Wow. Veľakrát je v evanjeliu taká situácia, že Ježiš sa pozrel na nejakého človeka. Alebo obrátil sa k nemu. Pohliadol na neho. Zastavil sa a povedal: priveďte ho. Toto je to najpodstatnejšie, čo my ako vo viere hľadáme. To znamená, my nehľadáme niečo v sebe, čo sme my schopní urobiť. My hľadáme možnosť stretnutia s Ježišom. Je to fascinujúce, keď si predstavíme, že Ježiš sa živý, skutočný, obratí k nám, lebo vidí, že máme vieru. Toto hľadáme. To nevieme vysvetliť teraz v teórii. Nad tým musíme rozjímať, aby sme to v sebe uverili, v sebe našli, a preto musíme čítať Božie slovo, aby sme boli konfrontovaní s tým evaníliom, nie len so svojou náboženskou hlavou, ale s evaníliom. Na to sa Ježiš zastavil a povedal: zavolajte ho. Zavolali teda slepého a povedali mu: daj si odvahy, vstaň, volá ťa. Ten odhodil svoj plášť. V Izraeli bolo také pravidlo, že keď niekto zobral niekomu plášť do zálohy za to, že bol zadlžený, a zobral mu to ako
závdavok, jeho dlhu, pred zotmením mu to musel vrátiť, aby mal sa čím prikryť, keď bude vonku spať. Ten plášť, čo mal človek na sebe, bolo pre ňa niekedy všetko. Celý dom, čo mal, tak ako bezdomovec, keď má kartónové krabice, nejaký kontajner a k tomu ešte nejaký vozík z metra alebo z Teska, to je jeho dom, všetko, čo má. Tak tento človek mal plášť, ktorým sa zakrýval na noc, keď padala rosa. Bol to jeho akoby domov. A zrazu sa hovorí, že ten človek bol v takom tranze viery, že to zahodil. A teraz si povie človek, jak to bude ďalej hľadať v tom dáve, v tej trme vrme, keď je slepý. Mohol mu to niekto aj ukradnúť. Vidíte, ako ten človek bol zrazu, ako by ho niečo nieslo. Ako by zrazu zabudol na akokoľvek riziko starého života. Niečo sa začalo diať. Duch Svätý začal nejakým spôsobom prechádzať jeho životom skrze jeho vieru v blízkosti Ježiša a ten človek išiel akoby po vode. To je úžasné, fascinujúce. A Ježiš mu povedal, ten odhodil svoj plášť, vyskočil a prišiel k Ježišovi. A Ježiš mu povedal, čo chceš, aby som ti urobil? Na tomu slepý odpovedal, rabúni, aby som videl. Ježiš mu teda riekol, choď, tvoja viera ťa uzdravila. A hneď videl a nasledoval ho na ceste. Je tam strašne veľa vecí, ktoré musíme v sebe meniť. Koľko razy má človek túžbu za nejakú vec, napríklad chorobu, aby bol uzdravený? A koľko stojí prekážok v nejakom zbožnom človeku, že no ale veď môžem mať zásluhy cez tú chorobu. Pán Ježiš trpel, tak aj ja môžem trpieť. No tak prečo by som mal chcieť, možno túžim potom po takej banálnej veci, takej plitkej veci, ako byť uzdravený, ale čo keď chce Boh, aby som túžil po väčších veciach, napríklad byť svätý a tak ďalej. Toto my máme v sebe niekedy. A toto aj ľuďom radíme častokrát. Hej, jasno, že platí, že môžeš svoju chorobu obetovať. To platí. Kým nie si uzdravený, prines túto chorobu, povedz, Pane, obetujem ti tú chorobu. Ale jak je ťažké niekedy prepnúť v hlave to myslenie, že zrazu sa ocitneš pred Ježišom a nezaujíma ťa nič, len aby si zachránil svoj život v tomto momente, lebo vieš, že nikto iný ti ho zachrániť nemôže. Ten slepý Bartimej tam nič také nehovoril, že Pane, daj, aby som ťa mohol nasledovať a byť biskupom, papežom, kardinálom, kňazom, reholníkom, aby som urobil veľa dobrých skutkov, aby som ti mohol slúžiť. Pamätám si, ako som sa modlil v Rožňave, bol som nejaký pol roka obrátený človek, už som v Rožňave existoval, pracoval som ako kurič, bol Silvester, všetci v noci sa zabávali, aj priatelia z cirkvi mali nejaký plesík, taký novoročný, silvestrovský. Ja som s nejakým zamestnancom v rožňavských reštauráciách a jedálniach prišiel vlak, doviezol pivo v noci na Silvestra, na 1. januára. Prišiel chlap z aviou a hovorí, ideme vykladať vagón. A jak sme vykladali tie vagóny v noci, ja videl som tie ohňostroje, ľudia oslavovali nový rok, zabávali sa a ja som drel, robil som nočnú a s nejakým pre mňa cudzím človekom sme nakladali sudy piva, takú bezvýznamnú vec. Pivo sme nakladali, hej, keby chleba možno, ale pivo. A vtedy mi chodilo porozume, že Bože, Ty si pre mňa urobil také veľké veci, keď som sa obrátil. A to v tej frustrácii som mal taký pocit, že toto je život s Bohom. Robím tu svetské veci, bezvýznamné veci. Hej, síce chlapské veci, možno lepšie ako sa zabávať. A vtedy som si povedal, pri tej biede, že aký je môj život teraz biedny, tak mi prišlo na rozum, že čo chceš od Boha ešte? Veď Boh pre teba urobil dosť, všetky hriechy ti odpustil, dal ti nový život, odpratal ťa zo svetského života a postavil ťa na nohy viery. Taký hlas som cítil. Dneska viem, že to nebol zbožný hlas. A ja som tak povedal, že Bože, v tej frustrácii som povedal, Bože, keby si už celý život pre mňa nič neurobil, tak celý život ti budem ďakovať za to, čo si pre mňa urobil pred pol rokom. A zase som vo svojej frustrácii vykladal tie sudy z toho vagóna a nakladal to na tú aviu. Po mnohé roky som to už potom odvolal, toto tvrdenie, lebo viem, že Boh nechce od nás to, že Boh ťa spasí. A teraz, aj keby celý život si už nič nedostal, len budeš lízať prach, máš Bohu boskávať nohy a ďakovať mu. Boh nechce, aby sme to robili. Boh nám chce dať kráľovstvo.
Boh nás chce urobiť Božími ľuďmi, ktorí veria vo svojej veci o Bohu a sú šťastní z nich, rastú v nich. Hej? Čiže aj tento Bartimej nepovedal, že Bože, na čo sú mi oči, veď aj tak raz zomrem, pôjdem do neba, Ježišu, veď aj môžem ti takto slúžiť, hej. Ale zrazu, to je na tom fascinujúce, že prišiel k Ježišovi, Ježiš sa opýta, čo chceš, aby som ti urobil? A on siahol na to najhlbšie, na ten najhlbší skrytý, tú skrytú bolesť. Aj ten človek, ktorý sa snaží vynikať nejakými zásluhami náboženskými, tváriť sa, že mu nezáleží na jeho trápeniach a že mu nezáleží na jeho nejakých nedostatkoch, nenaplnenosti, možno handicapoch. Možno si to sa naučil povedať, že tie všetky tie veci sú zásluha pred Bohom, že trpím a že nemám to, čo by som chcel, čo majú druhý, kde si v skrytosti srdca možno závidí druhým, že im nič neniasel. Pamätám si, že prechádzali sme sa s Palom Cesnakom v tomto čase, keď som ešte len išiel do Rožňavy. On tam býva niekde na Kalvárii v Bratislave. Prechádzali sme sa tam niekde v tých lokalitách kolo Slavína. Same bohaté domy už. 90. rok, 91. Same bohaté domy. Vysoké ploty s kamerami. Psi tam brechali za tým plotom. Nerezové rúrky a drahé auta zaparkované. Taká závisť ma prenikla. A hovorím, že tí ľudia majú všetko. Majú aj bohatstvo. Majú aj peniaze. A som si tak povedal, že no a možno ani nie sú šťastní. A Paolo sa tak usmial na ňa, hovorí, možno aj sú šťastní. Hej? My niekedy tak berieme, že musíme mať len mínus, aby sme boli pred Bohom dobrí. A tento človek príde k Ježišovi a vyťahne tú celú tú svoju frustráciu takto von, nemysliac na nejaké svoje zásluhy, ale vidíte, čo urobil Ježiš. Nepovedal mu, že pozri, synku, môžem ti dať 10 vecí, ale toto ma nepýtaj. Hej? On sa ho pýtal, čo chceš, aby som ti urobil? A on hovorí, rabi, aby som videl. To, že on dokázal povedať to, že nedávam ti nejaké zbožné túžby, jednoducho ti dávam to, čo ma robí nešťastným. A Ježiš hovorí, pozeraj, tvoja viera ťa uzdravila. Ježiš nepotrebuje od nás nejaké veľké duchovné sľuby. Ježiš chce naše srdce. Možno frustrované, možno dezdeptané, možno bezmocné. Možno vie, že máme nejaké veci, ktoré nás robia nešťastnými, ale my sa to snažíme zvládať, že predsa sme dobrí kresťania. Sme dobrí kresťania, tak to zvládame. No ale čo potom sa stane? Snažíme sa byť dobrými kresťanmi, ale stále tá frustrácia niekde hlodá v našom srdci, sme takí nespokojní. Potom urobíme to, že kresťanské zásluhy to prekryjú. Som síce nespokojný, nešťastný, frustrovaný, ale Boh mi dal takú náhradu. Mám lepšie veci, môžem slúžiť Bohu. Hej. Je to pravda v istom zmysle. Boh hľadá frustrovaných, nešťastných a povie, nikto vás nenajal, poďte, ja vás najmem, môžete pracovať pre mňa. Ale to je to úžasné, že ten človek prežil v tom najkritickejšom bode svojich pochybností o živote, prežil dotyk jednoduchý, rýchly, účinný, lásky Ježiša Krista a to malo za následok, že ho nasledoval na ceste. Pravdepodobne sa stal jeho učeníkom. Možno raz trpel pre vieru, možno bol raz zabitý pre vieru, to neviem, ale stal sa jeho učeníkom. A toto je to podstatné. Z tohto príbehu by sme brali, že keď som si pýtam, že aká mohla byť jeho viera, bola veľká tá viera. Možno bola len obyčajná tá viera. Ale čo tam bolo? Že bol Ježiš blízko neho a on v neho uveril. To znamená, že z toho vyplýva zase, nemáme jednoduchý recept, poučku, že urobte to takto a bude to fungovať. Máme len v sebe to, že to evanjelium siaha na tie základy v nás. To evanjelium nám ukazuje tie základy. Tie základy z toho evanjelia, že my musíme zmeniť myslenie. My máme svoje náboženské štruktúrálne myslenie, ktoré nás niekto naučil veľakrát možno zle. Ale toto, čo nám ukazuje evanjelium, nás mení v postojoch, možno v postojoch voči sebe samým, v postojoch voči Bohu, v postojoch voči svojmu náboženskému životu, voči svojej viere, aj v postojoch voči svojmu snaženiu, možno ľudskému. A z toho môžeme len urobiť nakoniec záver, že nemáme hľadať nejakú vieru, nemáme len
hľadať nejakú vieru v sebe. Aká až môže byť moja viera, aby som zažil toto, čo Bartimej? Máme hľadať možnosť, ako prísť do Ježišovej blízkosti. Toto musí byť spolu. To znamená, nestavíme len na svojej viere, ako by sme ju v sebe chceli niekde vyžmýkať, ale snažíme sa aj prísť k tomu, že kde je Ježiš teraz. A to evanjelium nám to otvára, tie oči, aby sme dokázali sa modliť a si uvedomiť, že Pane, Ty si tu, Ty si blízko, dôverujem Ti a dávam Ti svoju najhlbšiu frustráciu, nespokojnosť. Nechcem Ti dávať nejaké veľké sľuby, aby som vo svojich vlastných očiach sníval o nejakom veľkom živote viery, v ktorom sa bude ukájať momentálne v tých predstavách moje ego. A dávam Ti svoju úbohosť a svoju túžbu po šťastí, po láske, po odpustení a tak ďalej. Toto potrebujeme vedieť. Príď k Ježišovi, k tomu slovu. Príď k tomu evanjeliu. Nepočúvaj tie prednášky, čo ja tu hovorím, že čo ja tu poviem niečo múdre. No ja nie som taký múdry zase. Príď k tomu slovu. Hľadaj v tom slove Ježiša. Zavri potom toto slovo, modli sa k nemu a pýtaj sa ho, ako to máš pochopiť. Hľadaj Pána a jeho kráľovstvo najprv. Tak stretneme sa potom na budúce a budeme pokračovať o svetom rozjímaní nad evanjeliom svätého Marka. Pán Boh zaplať.